Pekný podvečer. Určite si pamätáte na nedávne povodne, ktoré teraz zasiahli aj mesto Pezinok. Z časti sa vybrežil potok na sídlisku Sever a veľa nechýbalo, aby sa vybrežili na mieste, na ktorom stojím. A ono to síce teraz nevyzerá nejako veľmi vábne, ale ten život do toho potoka sa vráti. Čo sa týka rýb, tak určite, ale pointa je úplne inde. Jednoducho toto je kanál, odvodňovací kanál, ktorý sa udržiavať musí, aspoň teda raz za čas. A prečo tá povodeň vlastne takmer vznikla aj na tomto sídlisku, tak to sa môžete pozrieť za mnou. Vidíte to sami. Takže začalo sa konečne robiť niečo. Začalo sa robiť konečne niečo s tým, aby sa zabránilo týmto povodniam. To znamená, že vláda Slovenskej republiky sa pustila do čistenia aspoň teraz zatiaľ niektorých tokov, ktoré by boli možno že najviac ohrozujúce. No a verím, že to takto pôjde ďalej. A ja samozrejme chápem ochranárov, ja sám som turista od malička, v podstate behám po horách a milujem prírodu, ale jednoducho toto nie je priestor na nejaké kompromisy. Tuto je jednoducho táto voda musí z tohto mestského územia otiecť. To je celé. Pekný večer.